Zdravím všetky dažďovky a dažďovkyne a vítam vás u ďalšieho videa. Teraz to nebude zo žiadnej hry ani tak, ale vlastne rozhodol som sa, že budem točiť World of Warcraft, takže by som sa vás chcel ľudia spýtať, koho si mám dať. Určite to bude chlap, ale bude to človek, škriatok, nočný elf, gnom, tento Draenei, krvavý elf, troll, tauren, nemrtvý a ork, alebo ork. A potom ešte buď bojovník, no proste, je tu bojovník, paladín, hunter, rodžún, to je ako zlodej sa mi zdá, priest, to je kúzelník, druid, to neviem presne čo znamená, warlock, mage, šaman a ten dead knight. Takže chcel by som sa vás opýtať, píšte mi do komentárov, ktoré si mám vybrať, budem za to veľmi rád a majte sa pekne, čaute.